Ty, Pinka, ty si tak nádherne tehotné. Všetky tie šaty tak krásne vypadáš. Áno, ja keď som bola tehotná, tak som mala len tie tepláky. Dovolíte? Ježiši Maria, to je nádhera toto. A nemala by si trochu pribrať? Ja neviem, čo ste všetci na nervy. Prečo? Pipinka Zlatovíš, nemala by si sa v tomto stave rozčulovať. Ty s tým súhlasím. Rozčulovanie počas tehotenstva môže vážne poškodiť prenatálny vývoj dieťaťa, viete? Čo? No, a v 3. mesáci, víš, čo sa mi stalo? Ja som len blskala, blskala, blskala. Čo ste? No, krčala som. Ale toto to prešlo. To tak, teta Margi, nestrašte Pipinu, prečo mi len blskala a krčala? A čo ste sa všetci zbláznili? Ja nie som tehotná. Ty si tak nádherne, ale úplne celé tehotná. Ja to budem rýklasť, čo? Teta Margi, ja nie som tehotná. No tak zle, to nemala by si sa rozčulovať. Ale... ja som si to všetko vymyslela, chápeš? Ja vôbec nejsem tehotná. Inak toto môžu byť depresie popôrodného charakteru, ktoré sa ale objavili už pred pôrodom však. No, a potom mi prestali kutiť rybičky. Mne bolo normálne nazvracanie, keď som cítila kyslé rybičky. A udenáč, fúj, to bolo niečo. Pipinka Zlatko, no veď ich nemusíš nosiť, ale... no počuj, ako by to vyzeralo, keby nám bábetko prechladlo, keď budeš behať s holým pupkom po svete. Ali, ja nejsem tehotná. Ali, posol dobrých správ. Výsledky testov. Akých testov? Čo píšu? Všetko je v poriadku. Je to chlapec. 4,20, 55 cm. A strašne, ale strašne sa na teba podobá. Zlatko môj, ďakujem ti. Jes naozaj tehotná? Áno, Zlatko, tu to píšu, tu je to potvrdené. No tak, toto náhodou poznám, lebo aj mne sa to stávalo, ja som odpadávala všade. Áno, a tak dobité hlavu som mala kompletne celé dobité. Áno, no to máš tak, len si suchneš a už si v tom, a? No sósovým otcom iba raz. Na druhý deň nastúpil na autobus, podotýkam hneď ráno do tej Šediekova a viac som ho nevidela.